Ahojte všetci, dúfam, že sa počujeme. Ja som u mojej prastárkej. Chcela som si zobrať bloky, ale zabudla som si celú výbavu, takže tu budem mať provizorný blok. Takže dneska si dáme hodinu zameranú na silu nôh. Budeme aj jogovo surfovať. Baby, ktoré boli so mnou teraz v piatok cvičili v Ružomberku, tak vedia. Prešli sme si spolu celým flow. Takže myslím si, že môžeme pomaličky začať. Bude to hlavne aj na spevnenie oblasti pánvy, bedrových klbov. Tí, čo máte problémy, tak si myslím, že táto hodina je práve vhodná pre vás a taktiež na spevnenie nožičiek. To som už hovorila. Takže môžeme začať. Sadneme si do ľubovoľného sedu, buď z takéhoto diamantového, alebo kľudne lotosového, tureckého, akého len chcete. Zatvoríme si na chvíľočku oči a dáme si najprv ujjayi dýchanie. To znamená, to je taký typ pranayamy, kedy budeme sa pomaličky nadýchovať. Stále majte len zatvorené oči a plynule dýchajte a ja vám budem len pomaly vysvetľovať, ako na to pôjdeme. Takže chcem od vás, aby ste sa potom následne sústredili na oblasť brúška a nenadýchovali sa až moc do ňoho, aby si to neťahali až do takého podbrúška, ale úplne voľne rozťahovali rebrá a nerobili až takým násilným ten dých. A s výdychom budeme robiť sá alebo há, ten výdych, dobre? Budeme sa ho snažiť urobiť čo najdlhší. Takže ešte pár nádychov, výdychov, úplne voľných. S nádychom vytiahnem stavček od stavčeka, chrbticu hore. Mám teraz možnosť cvičiť pod týmto krásnym, veľkým orechom. Za šopkou. To je celé moje detstvo. Určite každý máte také krásne miesto. Tak, ešte posledný nádych, výdych. A začneme. Ujjayi breath. Tak, poďme sa spolu nadýchnuť. Zadržím dých na sekundu, na dve a s výdychom. Poďme ešte raz. Každý v rytme vlastného dýchu. Ešte 3-krát, každý sám pre seba. Vyprasním hlavu, sústredím sa na dých. Tak s hlbokým nádychom. Idú ruky hore. Pozriem sa za nimi a s výdychom. Ruky pred srdce. Namaste. Ahojte. Idem sa vám pozrieť, čo tento lapaj tam okusoval. Dobre, môžeme začať. Začneme v sede. Na túto hodinu, ako som už spomínala, budete potrebovať 2 bloky. To znamená, že ak ste na základe ako ja, zoberte si nejaký kus dreva, ktorý vás udrží. Pre začiatočníkov odporúčam 2 bloky, pre mierne pokročilých aspoň 1. Pre pokročilých môžete skúsiť bez nich, uvidíte, ako vám to pôjde. Na začiatok je vždycky vhodné, aspoň kým sa zahrejeme, začať s obidvoma. No a pôjdeme si na začiatok pokrčiť nožky. Pravá ruka pôjde za chrbticu. Skontrolovala som mikrofón, či mi to stále nahráva, aby som potom nedohrávala zvuk. Tak a pôjdem krížom na koleno. Zatlačím vlastne s nohou
o ruku, vyviniem tlak, tak aby som to cítila v pravej strane šikmého svalstva na brúšku a pôjdem nádych a s výdychom za seba. A idem nádych, zatlačím koleno oproti ruke a výdych. Poďme sa pomaličky zahriať. Keď nie je už dosť teplo. A to asi každému teraz cez leto. Tak, pokračujem, dýcham. Výdych. Nádych. A výdych. Výborne. A výdych. Super, vymením ruky, prejdem na druhú stranu. Ľavú ruku si dám za chrbticu, tak aby som mala našpanelovaný chrbátik. A idem na kríž s rukou a tlačím koleno oproti ruke. Nádych. A výdych, rotácia. Pozriem za rukou. Idem. Nádych, stále vystretá. Dýcham do vystretej chrbtice. Tlačím a výdych. Zapájam aj brušné švalstvo. Nádych a výdych. Na záver vám ukážem, akých divákov mám. Aj s môjim proti zahrievaniu manažmentu. Neviem sa vyjadriť, ale mám taký spravený aparát, aby sa mi mobil nezahrieval. Príliš, lebo sa mi práve prehrial. Takže som si vytvorila taký dážniček. Nádych a posledný krát. Výdych. Super. Pôjdeme si ľahnúť a pôjdeme najprv na pravý bok. A teraz sa naozaj hodí ten blok. Ľahneme si tak, že nožky spustíte takto šikmo jedna na druhu. Aby ste ich nemali takto, ale pekne takto, aby lícovali, ako taký tieň. Tí, čo máte naozaj veľmi potuhnuté alebo kostnaté bedrá, odporúčam, aby ste si dali pod zadok, tam, kde to bude bolieť kúsok uteráčika. Je to trošinku nepríjemné, keď to budete robiť, ale práve to masíruje tú časť svalu, ktorá prilieha na kosť, ktorá je najčastejšie potuhnutá. Takže ak to budete cítiť veľmi intenzívne, jasné, netrpte, dajte si niečo pod toho, ale práve túto oblasť, ja sa na nej teraz aj hýbem, potrebujeme rozhýbať. To znamená, ľahnem si na Supermana na bok a dám si blok pod jedno z kolienok. Super. A tunak ideálne, ak máte doma kúsok nejakej loptičky. Starka, hoď mi tú modrú loptičku, prosím. Ja mám teraz po ruke loptičku môjho psa. Takže ju využijem. Aj môjho odborného podávača. Ďakujem. Super. Takže, ktorúkoľvek loptičku, ideálne, my sme mali v štúdiu bosú, také polovičné. Ide tam len o to, aby ste si to dali na úroveň prsných svalov a potrebujem od vás, aby ste sa zatlačili do tej lopty a zdvihli sa. Hej? A tu kľudne si ju môžete zobrať alebo ju nehať tam a spraviť tam pohyb do lopatky, sťah. Idem naspäť, nádychujem sa a výdych, zatlačím. Šup, sťah. A idem opäť. Ľahám kontrolovane pomaličky. A zatlačím výdych. A sťah. Výborne. Zase ukladám. Položím, nadýchnem sa. A výdych. Sťah. Poďme ešte dvakrát. Nádych. Výdych, sťah. Nádych. Výdych, sťah. Áno, je tu tvoja loptička. Super. To isté pôjdeme na druhú stranu. Dobre? Pokračujem. Sa teraz otočím zadkom, ale taktiež, hej. Otočím sa na stranu. Tá ma záujem. Tak, a zase ľahnem si, dám si do úrovne prsných svalov, loptu a idem s výdychom. Šup. A idem.
Nádych. A zatlačím. Aj môžete si tam pomôcť. Ja mám túto stranu menej mobilnejšiu, takže tam musím robiť taký medzikrok. A výdych. Hej, pomôžem si. Stiahnem. Nádych. A výdych. Super. Opäť. Ešte dvakrát. A výdych. A posledný krát. Nádych. A výdych. Výborne. Ľahneme si tentokrát. Pôjdeme si ľahnúť na zem, ale ešte si spravíme zahrianie trošku ešte brúška. Buď sa chytíte takto za seba a pôjdete so špičkami, alebo sa môžete chytiť pred seba. Nechám to na vás. Nacíte si obidve pozície, ktorú sa cítite, že lepšie zvládate. A pôjdeme také toe taps. Hej? Hore, dole. Ak sa vám stáva, že dávate od seba kolienka, kľudne si dajte, hej, ten blok, tehličku, drevo, hoci čo máte po ruke. Hej, sme na slovenskom dvore. Nehrajme sa, že sme z Indie, keď naše korene sú niekde inde. Tak, vždy si to môžeme prispôsobiť podľa nášho pôvodu. Tak. Nadýchujem. A vydychujem. Keď makám, výdych. Nádych. Výdych. Keď ma klepe, všetko fajn. Dám ešte 2, 3. Keď si potrebujem oddychnúť, oddychnem si. Dobre? Dám si nožky takto od seba a predkloním sa. Dýcham. Nádych, výdych. Výborne. Tak, ruky si dám vedľa stehna a spravíme takto. Kľudne si zoberte 2 bloky, dajte si ich vedľa stehien a môžete sa na nich ako keby tak zdvihnúť hore a dole. To je prvý stupeň. Hej, trošku stability v hlbokom brušnom svalstve. Hore, dole. Hej, tí, čo ste trošinku pokročilejší, môžete to spraviť aj na pestičkách. Hore a dole. Tam vlastne trénujeme to vyhrbenie a zhrbenie. Vyhrbenie a zhrbenie. Hej, ten istý proste pohyb tam je. Hej, v tých svaloch môžeme si to párkrát všetci spraviť. Nádych. Výdych. Nádych. A výdych. Dúfam, že vás kohútik neruší. Nemáte na výber? Super. Výborne. Tak. Spravíme to tak teraz, že vlastne kto chce, ostane pri tomto pohybe. Ostatní využijeme ten pohyb, buď zoberte si tie 2 bloky a pôjdeme vlastne cez stôl hore a pomaly cez päty dozadu. Nádych. Kľudne si dajte po tie ruky tie bloky. Keby som ich mala, tak si ich dám. A výdych. Hej, na nikoho sa nemusíte hrať, nič nemusíte ukazovať. Cvičíte sami pre seba. Nádych. A výdych. Nádych. Ešte raz. Stláčim riťku. Výdych. Položím. Výborne. Tak, poďme si teraz ľahnúť. Môžeme to urobiť aktívne, hej? Takže
stavček po stavčeku, rolujem. Až si ľahne. Nádherný je ten orech. Nemôžem sa vynadívať naň. Ten už má tak strašne veľa rokov. Neviem, či aj môj starky ho nezasadil. No, poďme od orecha späť na podložku. Ruky od seba, nožky zdvihnem ku orechu alebo ku oblohe, k stropu a dám ich na široko. Nechám ich padnúť do stran, tak ako zvládnem. Skúsim prepnúť kolená a špičky. A teraz úplne pomaličky sa začnem válkať do pravej strany. Predstavte si ešte predtým, ako začnete válkať, vráťte sa naspäť, tak vám vysvetlím len, že skúste si teraz tak uvedomiť, ako keby som vás teraz zamrazila s tými nohami, ale ako kus ľadu sa budete presovať na jednu stranu, ťuk so pravou nohou a ťuk s ľavou nohou. Hej? Párkrát. Zahrajeme to brúško, úplne pomaličky, zase mikropohyby, strašne málo vecí, ktoré vyzerá veľmi jednoducho, dokáže zapojiť a posilniť, stabilizovať svaly viac ako si myslíme. Hej. Zachovávam tvár a pokračujem. Dýcham. Nádychujem a vydychujem, keď zdvíham nohy zo zeme. Hej, stále tu môžeme použiť to ako na začiatku, to ujjayi, alebo sa. Hej, stále keď je nás trošku nazberná frustrácia, alebo niečo ťažšie, mali sme ťažký deň, pustím to von. Tak, poďme ešte posledný krát na každú stranu. Nádych. Výborne. Spojím nožky opatrne. Pritlačím kolienka k brúšku. Poválka. Výborne. Tak, položím nohy, chodidla, ruky dám na vedľa tela, zdvihnem zadok. Hej, zase, keď ho zdvihnem, tlačím do lopatiek, nie do krku. Krk je voľný. Kľudne, kto chcete si rozpustiť vlasy, mňa celkem ťahajú. Tak, úplne voľnosť. Tak, a teraz skúsi si možno trošku pricúpiť s nožkami bližšie a skúsi zase zmraziť boky. Môžete si ich takto chytiť, ako ja, aby ste ich mali stabilne. A s nádychom ide noha hore, môžeme spraviť fajku a s výdychom dole. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Super. Stále tlačím zadok hore. Zastabilizujem. Ešte trošinku zdvihnem zadok vyššie. Dýcham. Výborne. Zdvihnem druhú nohu. Neľakajte sa toho. Jedna nožka je vždycky horšia. Hej, stabilné tie boky. Rička stále ide hore. Nádych. Výdych. Výborne. Zastabilizujem. A pomaličky ide rička dole. Výborne. Ruky idú naširoko od tela. Hlava ide do jednej strany, nožky do druhej. Výborne. A kľudne, kto si chcete prelomiť trošku viac,
prehlbiť ten stretch, kľudne vyložte pravú nožku na ľavé koleno. Pravú časť chodidla na ľavé koleno. Uvoľním sa, dýcham. Zdvihnem hore a vymením nožky. Na druhú stranu. A kľudne si môžem prehlbiť stretch. Ľavú šlapu, plochu chodidla vyložím na pravé kolienko. Dých. Ešte jeden hlbší nádych, výdych. Výborne, vrátim nožky do roviny. Môžeme sa tu trošku pohojdať. Čiže šup, dopredu, dozadu, úplne pomaličky. Hej, môžete si ten chrbát tak pomasírovať. Choďte si tam, kde vás to tlačí. Tam, kde vás to omína. A pomasírujte si to miesto. Výborne, chvíľku zastanem. Ustálim tlak. Výborne. A pôjdeme na všetky 4. Tak. Super, dáme si kravu s máčkou. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Super. A pôjdeme takú 8 z jednej strany. Toto je tak strašne dobre na chrbátik. A na druhú stranu. Dýcham úplne voľne. Uvoľním brúško. Tak, pôjdeme si do pozície dieťaťa. Natiahnem ruky. Úplne uvoľním brúško. Ruky natiahnutie do diaľky. Aktívne prsty od seba. Vyťahujem sa z lopatiek, z ramien. Dýcham do oblasti lopatiek. Čelo je uvoľnené, opreté. Aj s hlavou, s krkom. Výborne. Tak, ruky pôjdu bližšie a zdvihnem sa pomaličky do prvého psa tvárou dole. Kľudne si dajte pod ruky bloky. Keby ich mám, už ich tam mám pod tými rukami. Tak, vytlačam sa z ramiem, ťahám riťku šikmo dozadu. Kľudne pokrčené kolienka. Môžem si poprešlapovať. Podýcham si. Zavesená hlava, uvoľnená, môžem si spraviť nie, úplne do gravitácie. Pricupy tam dopredu. Nádych, vystretý chrbátik. Výdych, s hrbím dole. Tak, s nádychom. Ruky hore, môžem sa jemne zakloniť s výdychom. Ruky pred srdce.
Nádych. Pozriem hore. Výdych. Idem dole. Zvesím. Super. Nádych. Vystretý chrbátik. Výdych. Zvesím dole. A idem do plenku. A klik. Alebo si dám kolienka dole a tak. Dobre, nechám na vás. Výdych. I zastavím tesne nad zemou. A položím sa na brúško. Si skontrolujem, mikrofón funguje. Tak, dáme si ruky naširoko a teraz si uvedomíme vlastné stehná, skúsime nehať stehna padnúť dovnútra. Dobre, nevyvalujeme sa takto dovonku, ale dáme ich vlastne ako keby dovnútra, že nie, že takto, ale vrátime ich naspäť, hej, aby sme ich mali aspoň trošku aktívne. A nádych, hore, výdych, pozriem do zeme. Nádych, také vlny s chrbticou. Nádych a výdych. Ešte 3-krát. Každý v rytme vlastného dýchu. Môžete si zatvoriť oči, naozaj vnímať ten pohyb. Neotváram stehná. Výborne. Ruky si dáme vedľa prs a zatlačíme sa do psa. Tvárou dole, pôjdeme do dieťaťa. 3 hlboké nádychy, výdychy, úplne uvoľním ruky. Dýcham do oblasti bedier. Úplne uvoľnenie. A zdvihnem sa hore do prvého psa, tvárou dole. Pozriem sa pred seba, buď skočím, alebo pricupitám. Čo najpomalšie. Nádych, vystretý chrbátik. Výdych, uvoľním. Dám si nožky spolu. Pozriem sa na palčeky. Tak, berem si blok a vyrastiem do stoličky. Kolienka sú spolu a stále si vidím palce. Tak, ideme nádych, ruky hore. Neohýbam sa v bedrových klboch. V krížovej chrbtici, ale pekne podsadená. Dobre, nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne. Zvesím sa dole a pokrčím pravú nožku. Super. Zoberiem ľavú ruku. Dajte si to tak, aby ste mali stabilitu a s výdychom rotácia. Tao, stačí, to nič. Tak si šikovný chlapec. Ty, Čišo. Tak dýcham úplne uvoľnenie. Výborne. A nádych a s výdychom idem do diaľky. Naťahujem ruku do diaľky. Idem nádych a výdych do diaľky. Nádych. Výdych. Super, poďte ešte 2-krát. Výborne, ostanem tam, držím, dýcham. Výborne. Tú ľavú ruku dám teraz za chrbát. Výborne. Postavím sa. Dám si ten blok ešte trošinku viac pred seba a zdvihnem ľavú nožku. Ak je to ešte príliš náročné, skúste možno trošinku pokrčiť pravé kolienko a snažte sa tú ruku, ktorú máte na tej chrbtici, vnímať pánvu, aby ste ju mali zarovno. Náš gól je mať zarovno zadnú nohu s chrbticou. Dobre? Keď spadnem, nevadí.
Hej. A idem naspäť. Snažím sa držať balans. Hej, vytiahnuť z chrbticou tú zadnú nohu. Zase, ak je to príliš ťažké, pokrčím ju. Hej, ide o tú prvú časť stehna. A skúšam. Hej. Výborne. S výdychom sa skúšam dotknúť nohy. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Poďme ešte 2-krát. Výborne. Zastabilizujem. A idem dozadu. Stále ľavá ruka na krížovej chrbtici. Kľudne pokrčím zadné kolienko. Pravá ruka ide hore. Crescent lunge. Modifikácia bojovníka. Jedna zadná noha je na špičke. Dýcham. Super. Buď si tam nedáte nič, alebo si tam dáte blok a pôjdete s nádychom naň a hore. Hej, len sa ho tak ťuknete. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Každý v rytme vlastného dýchu. Poďme posledný krát. Kedykoľvek ste unavení, môžete si oddychnúť. Silné nohy, bojovník 2. Tlačím od seba. Dýcham. Tak, ruky si dám za krčnú chrbticu a buď som len v tejto pozícii a dýcham, hej, zapriem sa tu hlavou tie ruky, vytvorím si takú hamaku, nádych, hej, idem s celou chrbticou, nelámem sa tu a idem v jednej línii, nejdem dopredu ani dozadu, som v jednej línii. Keby som sa pozerala dozadu, tak ste pekne v jednej linke. Nádych, výdych, tu sa môžem mohnúť, hej, a pravá noha je stále pokrčená v pravom uhle. Nádych. Výdych. Poďme ešte raz. Zastabilizujem. Výborne. A pôjdeme teraz dole. Zoberiem si blok, zastabilizujem v tom dolnom, hej, ideálne má 2 tie bloky. Zastabilizujem v dolnom, podrepe hlboko, zadná noha na špičke a dajte si na výšku blok, ako potrebujete, s výdychom. Rotácia. Výborne. Idem dole do planku. Pôjdeme side plank, bočný plank. Kto chcete, choďte si dole. Dobre? Dajte si bočný plank. Buď takto, alebo takto. Nechám na vás. Rameno, lákeť, zápestie, lákeť mierne pokrčený, jedna línia. Hej? Choďte si do varianty, ktorá vám vyhovuje. Nepozerajte sa na mňa. Viete, ako to myslím. A idem opačne. Nadýchnem. A vydýchnem. Poďme ešte raz na každú stranu. Pevný kór. Hej, keď sa premiesňujem. Stabilita. Idem do planku. Držím. Ešte vám ukážem, ako držíte plank. Ten spodný, hej, pozor tam na kolena. Pôjdete cez takéto niečo, hej.
ten spodný plank. Spájate tam tie kolienka. Super. Z horného planku idem dopredu, buď cez kolienka, alebo rovný, dole. Zastavím si nad zemou. A s výdychom idem na brúško a do pozície dieťaťa. 5 hlbokých nádychov, výdychov. Do oblasti lopatiek, do krížov. Pošlite dých tam, kde ho práve potrebujete. Tak, ešte jeden hlboký nádych, výdych. Tak, zvihneme sa hore, opäť do planku, poďme do toho bočného planku. Zase, variácia, ktorú potrebujete. Dobre, kľudne aj ten nižší. Ukážem najprv ľahšiu variáciu, pôjdeme do tzv. Wild thing, čiže do divočiny. Takže chceme sa vlastne s tou pravou nožkou ísť na špičku a len sa tu otvoríme. Malinko pokrčím ľavú ruku v lakti. Dýcham, môžete si spraviť aj hamaku na hlavu, hej? Predýcham, vrátim naspäť, hej? A ten vyšší plank robíme takýmto spôsobom, hej? Zastabilizujem pokrčený pravý lakeť. Idem zase na špičku a otváram sa. Hej? Dajte si tú ruku tam, kde vám to vyhovuje. Dýcham. Super. Vrátim sa naspäť. Paráda. Poďte dopredu. Čupnem si tzv. Malásany, hlboký podrep. Hej, kľudne, ak ja tam ešte nie ste, zdvíhavam petičky, pod pety si dám bloky, alebo si dám, hej, pod ričku blok. Hej, nechám na vás, ako vám je pohodlne. Netlačte sa silou do pozícií. Dýcham do pánvy, do krížov. Výborne. Až si sadnem. Šťup. Dopredu. Výborne. Nožky dám na šírku pánvy. Zastabilizujem. A zoberiem pravú ruku dozadu. Pravá nožka ide hore. Tak. Teraz zatlačíme si. Uvažujem, že ako by to bolo lepšie. Spravíme to krížovo, aby sa vám to lepšie robilo. Takže pôjde ľavá ruka tentokrát za chrbát, pravá ruka buď si držte to kolienko, alebo len tak majte tú ruku, hej, takto. Pomáhajte si ako viete, tak aby bola tá pozícia stabilná. A teraz dáte ruku, stlačím koleno z oboch strán a s výdychom idem do pozície. Nádych, stlačím, výdych, nádych a výdych, nádych, výdych. Poďme ešte raz. A výdych. Kľudne noha do flexu, mne to až teraz napadlo. Super. Zastabilizujem. Poďme. Prehrbím sa, hej, v tom chrbátiku. Prehnem sa, neprehrbím sa. A s výdychom zhrbím. Pozriem na brúško. Nádych, prehnem, pozriem pred seba. Výdych, zhrbím. Nádych. A výdych. Výborne. Tentokrát pôjde pravá ruka za nás. A teraz, kto chcete, buď si chytíte palček, nožku buď z tejto strany, ideálne, hej, z tejto vonkajšej strany, záleží, aký ste flexibilní. A buď ste len v tejto pozícii, pozeráte za seba, alebo môžete natiahnuť ruku, stále vystretá chrbtica. Ak to ste flexibilnejší, môžete si uchopiť kľudne aj za prštek.
Hej, uvoľním krk a dýcham. Posledný nádych, výdych. Pozriem na nožku. Kto chce, môžete si ju preručkovať, ako len chcete, a pritiahnuť k sebe. Dýcham. A položím. Výborne. Nožky od seba. A idem s hrudníkom dopredu. Dýcham. Plynulý nádych, výdych. Výborne. Nožky idú do jednej strany. Tentokrát pôjdem do ľavej, ale aby ste to videli lepšie, pôjdem najprv do pravej, dobre? To znamená, že ruky dám takto a idem ako taký mini klik. Nohy tlačím do druhej strany. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Poďme ešte dvakrát. Super. Hej, som stále ako keby na jednej časti, na jednej polke tej pánvy. Vrátim sa naspäť, alebo sa môžete so mnou prehúpnúť hore až na široko. Dobre? Kto chcete, použiť tentokrát blok a pôjdeme na jednu stranu. Dlhá noha je vždycky na päte. Hej, môžete si pomáhať s tým blokom. Kto ste flexibilnejší, môžete ale opatrne, hej, ísť takto cez tie boky. Dýcham. Prenášam váhu. Hej, ak je to moc, pomôžem si. Opatrne. Hej, alebo kľudne s tým blokom. Výborne. Tak. Dáme teraz ruky od seba. Spravíme taký surf. To znamená, netlačíme sa teraz dopredu, a budeme sa tlačiť hore. Dobre, silná zadná noha. Nádych. Výdych. A prejdem do bojovníka 2. Super. Dýcham. A pôjdeme si spraviť takú pokročilejšiu pozíciu. Nevadí, môžu skúšať aj začiatočníci, zoberiem si blok, dám si ho mierne pred seba. Idem do línie nohy, ale trošinku za ňu a pôjdem šupu ruka v bok a idem najprv do tejto pozície. Dobre, snažím sa ako keby nebyť zatvorená, ale otvoriť to v boku a premiestniť sa ako keby do zadnej línie toho chrbta. Ideálne nespadnú dozadu. A opäť dýcham. Hej, a kto má pocit, že je stabilný, zdvihne ruku. Hej, stále môžete mať pokrčenú jemnú nohu, aby ste mali stabilitu. Ostaňte v pozícii, ktorá vám vyhovuje. Keď budete môcť hrotiť, tak vás to uzemní na zem. Hej, dýcham. To je pozícia polovičného mesiaca. Snažím sa zase tú zadnú nohu mať s chrbticou. A dýcham. Super. A postavím sa. Výborne. Prvú polku máme za sebou. Pozícia hory. Zatvorím oči. A 5 hlbokých nádychov, výdychov. Pustím všetko von. Idem zase naštelovať tienidlo. Jeho vietor zobral. Tak, ešte posledný nádych, výdych.
Výborne. Otvorím oči a poďme na druhú stranu spraviť to isté, čo sme robili. To znamená, zoberiem si blok a idem do pozície stoličky. Dýcham. A idem nádych. Výdych. Dole môžem sa ťuknúť na kolienka. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Poď ešte 2-krát. Kedykoľvek si môžeš oddychnúť do pozície dieťaťa alebo hory. Tu sme mali pred chvíľkou. Super. Vyrastiem hore. Výborne. A idem. Jeden blok dole, mali sme pravú nožku, teraz pôjdeme s ľavou. Výborne. A idem do rotácie, do opačnej strany. To znamená, že vykrútim sa do pravej. Hej, ľavá nožka je na špičke. Dýcham. Môžem si to spraviť ešte trošku viac priestoru. Slivka. Nádych a s výdychom vyťahujem do diaľky. Nádych a výdych. Vytiahnem z ramena do diaľky. Poďme ešte raz. Vytiahnem, zastabilizujem. Výborne. Pravá ruka ide na pravý bok. Cítim pánu, zastabilizujem v pozícii. Nechcem ísť toto, hej, s krkom, ale zdvihnem sa z toho ramena, hej, aktívne aj ten krk. A tu teraz pôjdeme s pravou nožkou. Hej, zdvihnem. Neotváram sa v tom bedre, tentokrát zatvorím, hej, zatvorím to bedro. Lumpa. Hej, keď mi to robí moc problém, kľudne pokrčím tú nožičku a snažím sa aspoň to stiehno mať zarovno s tou chrbticou. Dýcham. A idem s výdychom. Kľudne môžem krčiť aj kolienko. Nádych. Hej, a idem. Dopredu si môžete aj poťapkať takto, keď stratíte rovnováhu ako ja. Nádych a výdych. Poďme ešte 2-krát. Viem, že ste unavení. Aj mňa už klepe. Super. Zastabilizujem. Zadná noha ide pomaličky opatrne dozadu. Ideme. Pravá ruka ostane stále na bedre, ľavá ruka ide hore. Dýcham, zastabilizujem. Idem do toho kresenu lanču, modifikácia bojovníka 1. V tomto si uvedomím, že sa snažím nebyť do krížovej chrbtice takto, hej, ale podsadím tú pánvu a tlačím do pravého bedra. Vždy tlačíte do tej vystretej nohy, do tej časti toho bedra. Dobre? Ja si to do ruku dáte aj v bok. Super. A pôjdeme teraz s nožkou dole, kto chcete použite blok, tak zastabilizujem, nemusíte byť príliš naširoko. Predná noha pravom uhle pokrčená, nádych, ťuk, kolienko, výdych hore. Nádych, výdych. Nádych. Super. Vytočím bojovník 2. Kedykoľvek si opäť môžete oddychnúť. Pevné nohy. Tlačím od seba. Spevním zadok. Super. Voľná, krčná. Dobre, hľadáme stále viac priestoru v tých pozíciách. Tak, hamaka na hlavu.
Zaprem rukami do krčnej chrbtice, oprem sa do nej. A ostanem dýchať len tu. Alebo idem, hej, zarovno so zadnou nohou, s chrbticou, nádych, výdych, zase jedna línia. Nádych, výdych, nádych, výdych. Môžete si zatvoriť oči, ak chcete trošku sa pohrať s balancom. Super, posledný. Zastabilizujem. A idem, berem blok, chytím si ľavú časť pánvy. Stabilita. Zadná noha práva na špičke, dlhá, ľava stále pokrčená, s výdychom, rotácia. Nepadám do pravého ramena, rastiem z neho. Aktívna aj zadná noha. Ja viem, že sa vám už chvejú nohy. Buď si oddychnem, alebo spevním. Výborne. Pôjdeme do bočného plenku. Hej, nožku od seba. Šup. A nechcem toto, hej, som v zlom uhle s rukou, tak si pomôžem. A idem hore. Dýcham. Hej, som vo variácii, ktorá mi vyhovuje. Dobre, nehrotím. Pozerám na vlastné síly. A spravíme pár prechodov. Na jednu stranu. Nádych, výdych, na druhú stranu. Trošku sa tam pohojdáme. Super. Mali sme na pravej ruke a zase, hej, variácia, ktorú máte. A ideme zo zadnou, dozadu, divočina, hej, alebo som v tom nižšom plenku. A idem tiež na špičku a otváram sa. Kľudne hamáka na hlavu. Hej, oprem sa s tou krčnou do nej. Otváram ten hrudník, otváram to bedro, tlačím zádok hore. Skúsim sa uvoľniť viacej v tej pozícii. Nádych, výdych. Výborne. A vrátim sa naspäť. Pozícia dieťaťa. Kľudne ruky za seba. Uvoľním krčnú chrbticu. Uvoľním brúško. Hej, teraz si to H môžete spraviť len s zatvorenými ústami. Super. Vrátim sa naspäť. Riťka hore. Pricupítam dopredu a idem zase cez pozíciu malásany, hlbokého podrepu. Zase variácia, ktorá vám vyhovuje. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak, pomaly si sadnem, zatvorím kolienka. Super. Dám si nožky na šírku pánvy. Tak, pojďme tentokrát s ľavým kolenom, to znamená na kríž idem takže s pravou rukou. Ľavú ruku dám buď, že obopnem vlastne koleno, nohu z ľavej strany a zdvihnem nožku. Hej, hore. Idem s výdychom. Stlačím koleno, zapnem brúško s výdychom. Idem buď za seba, bez toho, aby som sa chytala, alebo môžem otvárať. Hej, nechám na vás. Nádych. A výdych. Stlačím. Výdych. Kľudne môžem dať nožku do flexu. A poďme ešte raz.
Výborne. A spravím si úchop, najlepšie z vonkajšej strany, hej, tej nožky. Môžem si chytiť ľavé bedro ľavou rukou, alebo sa chytím za, hej, aby som mala stabilitu, mal stabilitu. A spravím si buď uchop členku, prstu, ako len chcete, alebo ostanem len tu, hej. A dýcham, hej, snažím sa nebyť v tomto zhrbení, ale s vystretým chrbtom. S nádychom vytiahnem chrbticu cez temeno hlavy hore. Hej? A môžem skúsiť pomaly vystreť. Nepadám s pravým kolenom, hej? Som stále aktívna v tej pozícii, aktívny. Tak, ešte posledný nádych, výdych. Výborne. A idem, predkloním sa. Zvesím hlavku. 3 hlboké nádychy, výdychy. Výborne. Tak, nožky si dáme tentokrát do ľavej strany. Ruky naširoko a ideme ako keby krížom taký klik spraviť. Nádych a výdych, hej. Snažím sa kolená nepokladať na zem, dobre, ako keby ich tlačiť od tej zeme, keď idem dole. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Posledný krát nádych a výdych. Výborne. A zase skúsim sa zdvihnúť. Dám sa šup na široko. Nejdem riťou k vám, hej, otočím sa. A zase ideme, hej, z jednej strany na druhú. Kľudne sa držím tej zeme alebo bloku. Hej, alebo si môžem ísť do aktívnejšie, môžem si pomôcť, hej, s tými rukami. Wow, super. Výborne. Pôjdeme teraz skrčená ľavá noha, pravá noha vystretá, ruky od seba. Hej, a ideme dohora. Váha na ľavú nohu, silná ľavá noha. Neťahám sa hneď dopredu a s výdychom nádych a výdych. Vytlačím sa dopredu. Super. Bojovník 2. Dýcham. Voľný krk. Tak, zoberiem si blok a ideme zase polovičný mesiac. To znamená zarovno s nohou a trošinku viac do zadnej línie. Pozerám, kľudne si chytím ľavý bok a skrčím nožku, prenesiem váhu na blok a prednú nohu. Pravú. Hej, kľudne ľavá noha skrčená, nájdem si tú líniu vzadu, hej, hľadám ju kľudne, si pomôžte s tou rukou, ak spadnete, nevadí, opatrne. Hej, a buď som len tu, kľudne pokrčená pravá nožka, stabilizujem, ak mi je dobre, snažím sa vystrieť nohu, vystrieť ľavú ruku, majte trpezlivosť sami so sebou, nejde to hneď. A keď je dobre, vystriem aj ľavú nohu, dýcham. Uvoľním brúško. Skúsim zase viacej priestorov nájsť v tej pozícii. Hore. Pozícia hory. Nádych, výdych. Nahlas. Hlboký nádych, výdych. Ešte raz. Super. Výborne. Ideme trošinku viacej spomaliť. Pôjdeme teraz do tzv. Pyramídy. Pravá noha pôjde dozadu. Nenajte ju príliš vzadu, lebo sa vám to bude ťažko robiť. A ideme
k prednej nohe. Buď ste na blokoch, alebo sa dajte, akokoľvek vám vyhovuje. Nevystrkujte zadok, teraz som ľavá noha je vpredu a nevystrkujte zadok do ľavej strany, skúste si ho ako keby podsadiť do roviny. Dých. Skúsim dopnúť ľavé kolienko. Tak, spravíme si takú ešte vytrvalostnú pozíciu. Kto chcete, ostaňte kľudne v tejto. Ostatní môžete sa chytiť členku. Vyťahnem sa, alebo bloku, hej, nechám na vás, čo vám je pohodlnejšie. Vyťahnem sa cez chrbticu dopredu a skrčím pravé kolienko. Kľudne si ho dajte bližšie. Kolienko o kolienko, tak aby ste mali stabilitu. Skúste povoliť ruky, či je to stabilné. Ak áno, chytím sa ľavou rukou ľavého bedra, pravú ruku dám tesne pod kolienko. Dýcham. Takzvaná thinker pose. A vrátim naspäť. Super. Zastabilizujem. Tak, kľudne ruky na blokoch. A šup, hop, výmna. Super. Pôjdeme vlastne to isté. Pyramída na druhú nohu. Dýcham. Super. Môžem pricupitať. Sup. Avuso, ty malý had. No. Tak, pricupitam kľudne s ľavou nožkou bližšie. Ja ti dám Tavuso, nekús mi nohu. No. Dám si kolienko v kolienko. Fuje to. Tak. Hej, stabilita. A teraz pravá ruka, pravý bok. Vytiahnem tú pozíciu do vystretia a oprem. Hej. Bradičku. Kľudne si môžete tú nohu posunúť aj viac dopredu, ale je to potom ťažšie. Dýcham. Výborne. Zastabilizujem. Paráda. Tak, pôjdeme dole a sadneme si na zadok. Si vyťahneme. Chcela som s vami spraviť ešte takú jednu pozíciu na uvoľnenie sedacích svalov. Takže keď budeme na 4 tentokrát, tak si pravú nožku schováme za ľavú, obidve nožky, špičky potiahneme do stran. Chrbtica je v centre, s výdychom z chrbtica ide stále do centra a dozadu. Jemne dýcham. Skúsim uvoľniť bedra. Ešte viac. Tak, idem dopredu a to isté spravím. Len naopak. Hej, prekleniem si nožky naopak, špičky od seba, chrbtica v centre. Hej, aj so zadkom idem do centra, nepadám na jednu stranu viac ako na druhú. Aj keď to láka, jedna strana je vždy horšia. Majte so sebou jemnosť, trpezlivosť. Netlačím sa silou, ak je to moc, vrátim naspäť. Dýcham do oblasti, kde ma to ťahá. Tak, vrátim naspäť.
Výborne. Tak. Ideme si pomaličky aktívne láškať. Kľudne si rozpustia vlasy, tak aby vás nič neťahalo. A dáme si pozíciu mŕtvoly. Hlbší nádych, výdych. Všetko pustím. Prejdem si sken celého tela. Uvoľním každý ten sval. Nechám byť telo opäť ťažký. Tak pomaličky začnem prebudzať prsty na nohách, rukách. Kľudne, kto chcete, dajte si dlhšiu tú pozíciu mŕtvoly. Stopnite si videjko, robte si tak, ako potrebujete. Tí, čo chcete so mnou, prehlbujem krúžky v zápestiach, v členkoch. Môžem sa natiahnuť. Ako ráno, keď sa zobudím. A pretočím sa na ľubovoľnú stranu. Uvoľním krk. A odtlačím sa do ľubovoľného sedu. Dýcham. Vnímam stav mysle, tela. Vnímam, ako plynie môj nádych a výdych. S nádychom idú ruky hore. Pozriem sa za nimi. A s výdychom ruky pred srdcem. Namaste. Ďakujem vám. Dúfam, že sa vám hodina páčila, že ste si so mnou príjemne oddychli, ale aj zároveň spevnili to, čo bude treba spevňovať naďalej, lebo samozrejme 1 hodinou to nič nevyrieši, ale určite dúfam, že to je lepšie, ako bolo. Aj malé krôčiky sa rátajú.
Ak máte nejaké otázky alebo kľudne niečo, čo by ste chceli zlepšiť do budúcich videí, kľudne dajte vedieť, buď v popisku videa, v komentároch pod ním, alebo na mojom Instagrame lienka.yoga. Budem sa tešiť na ďalšie stretnutia. Ahojte, majte krásny deň. Ešte som vám vidíte chcela ukázať môj prísny prababka ultra cool tienidlo. Keď mi to zaostrí. Hej. Kýbo style. Tak, peknú nedeľu.